Jo, zdravím vás všetkých, moje meno je Gamerman, dnes vás vítam u nového videa. Dnes vám ukážem, ako sa nám stal mega cool glitch. Tento glitch nemám natočené, ako sa stal, ale proste použil som Kamehameha a niekto ma nokol a tento glitch, ktorý uvidíte v dnešnom videu, som mal po celú hru. Takže zoberte si niečo dobrého k jedlu a pitiu a užite si toto videjko úplne na maximum. Ja mám ten najlepší glitch na svete. Kamo, to je mega cool toto. Kamo, čo to je? Hej, chcem vyskúšať, či dostanem fall damage. Čo keď sa to zabugovala tá animácia, že normálne, že som použil Kamehame. Tak nepovedal, dobre, funguje fall damage. Čau, a ja som random strelil, ani som neskúšal. Pozrite sa na mňa, čo sa stalo, keď... Hej, kamo, pozri sa, čo robí... Hej, pozri sa, čo sa mi stalo, keď použijem Kamehameha. Kamo, ja mám v ruke Kamehameha. No, ďakujem, kamo. Hej, pozri sa. Kamo, čo to je? Už to klítaš. Kamo, čo to je, kukaj? Ježiši, to... A čo to je? To je mega, to poznám, to keď si vo vode a použiješ Kamehameha a potom sa otočíš, tak to máš. Kamo, Liepáš, ty si Superman, dívaš sa dole. Dívaš si Kamehameha, dívaš sa dole a budeš lietať jak Superman. Čamo, čo to je? Pomoc! Kámo, keď to použijem, tak to môžem disabnúť asi, ale... Kámo, toto je náhodou mega cool glitch. Hej, keď sa stane... Čo sa stane, ak si dám Nimbus Cloud? Pokazí sa to? Oh, nepokazí, kámo, tak to je epické! Niekto ma snaží strieľať. Očkaj, potom to typkoj. Hej, chlapče, videl si už niekedy takéhoto Goku? Ja nič nevidím cez to. Ja nemôžem strieľať cez to, ja nevidím nič. Kamo, to tak svieti, to je tak cool. Ale to je epické. Počkaj. Napriek si to najúčim, alebo si aspoň to... To robím, neboj sa. Ne, tak ja nejdem fajtiť proti Stormtrooperom, chlapci. No sorry, ale to ja nejdem robiť. Akože toto je mega cool. Kamo, to je tak epické. Poďte najprv trošku do zóny. Dobrá, akože náhodou. Počkaj, dám emote, hej? Počkaj, vyskúšam dať tam ten emote? Počkaj. To bude mega. Kebyže to nemáš a použiješ to a potom to máš. Bolo, jak chceš. Počkaj, toto je mega epické. Ja mám sílu. A mne to aj ladí k skinu, lebo ja mám bielo-modrý skina a to, kámo, ten najviac epický glitch, ktorý sa mi stal. Hej chlapci, už ste niekedy videli real life Goku a tak nič som nehovoril, nie, nemusíte ísť toho nezmeniť. Niekto tady je! Niekto tu glidí. Ja mám pomoc. Ja nič nevidím cez to, musíte ma protektovať. Ja to neviem toto. Ja to neviem. Ja neviem snipiť ani. To sa nedá. Hej, furby máš. Dostal za 121. Kamo, ja ho nevidím proste. Ja ho proste nevidím, to je nemoj čakanom. Ó, skoro. Dostal za 0. Nice. Počkaj, idem za ním. Už ho vidím. On používa kameh. Počkaj. Elko. Crack. Ja nemám náboje, nemám prebité. Kamo, on zdrha. Má málo. No, nemá ešte, ale... Kamo, môj aim, ja neviem strieľať cez to, to je vynikajúce. Dobre. Počkaj, tohto dorazím. Už iba dvaja ľudia. Niekto ťa šutí, animálne. Už nie. OK, posledný, kde je posledný? Ďalší, tu je. Kde, označ. Ukáž? Ja ho nevidím. Tam niekde. Ja nevidím. Prosím, nezabijte ho. Počkaj, on je v tom buši, nezabijte ho. Skúste s ním tým... Á, počkaj. Čiže ho... Anima, kamo. Kam... Takže tento glitch je mega epický. A mne zabil toho mojho týpka. Nice, GG. Nice, druhá výhra. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa v ďalšom streamu alebo videjka. A čaute.